Vážení a milí spoluobčania, dámy a páni, vy ste tu všetko ľudia, ktorí sa živia rukami a hlavou. Naučte sa brániť, vy nie ste žiadny dobytok. Nerobte to. Veď vy ste mysliace tvory, dokázali ste si postaviť chalupy, dokázali ste si obrobiť pôdu. Rozumiete ďalším veciam. Nedávajte 3% darebákov a darevašráčov pocit, že vy ste čosi, že vy ste nuly. Oni sú nuly a vy im musíte porúčať a nie oni nám. Slavnatá vláda Slovenska môže ísť do piče, ja to otvorene poviem, nech to aj televízia zebere, ja viem, že sú tu, už ma tu desi snímajú. Ľudia, konečne kurva, treba ruky zebrať, však za chvíľečku bude viacej cigánov ako nás belých. Ja nie som racista nejaký, ale kurva, treba s nimi zrobiť poradek. To s takými kurvami. Ja som jedno som povedz, nechcem, ja to normálne povedz. Na nich bol najlepší Hitler. My sme tu preto, aby sme ukázali nielen vám, občanom, ale aby sme ukázali hlavne hnusnej zapredanej vláde, že vydržíme. Ja sa pýtam, vydržíte aj vy, priatelia?